Drevo sa mi do prsta zadrelo, triesočka mi pod nechtom bude hniť, musím si ja pol prsta odfakliť. Ale keď si odfaklím pol prsta, sotva mi to mládenci odpustia. Keď si v krčme dám iba pol deci, skúmať budú, že čo je vo veci. Odfaklím si ja radšej celý prst, aj tak by bol maličký ako chrúst. Podľa toho malého prstíka by mi ani nehrala muzika. Ale teraz kontrbrvrtami, čo si počnem so 4 prstami, bude, že to oštára, hej veru, 4 prstoch udržať sekeru. Odfaklím si ja všetkých 5 prstov, aj tak boli ty veľmi nahusto. Ruka bude bez prstov, nič to veď, na druhej ich zostane ešte 5. A keď kosy pôjde sa na lúky, ja nepôjdem, veď budem bez ruky. Len si koste, ale ja ako pán v jednej ruke vínečko popíjam. Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo. Kto by sa bol odvážil vtedy povedať, že to taký šťastný koniec bude mať.